Dobrý deň, priatelia. Rómovia a nerómovia. Musím bohužiaľ reagovať na rôzne klamstvá jednotlivých politikov, ktoré som za posledné obdobie počul. A bohužiaľ zase sa mi to potvrdilo, že zase si niekto robí politiku na Rómov. A vytlkáva politické body. Skôr než začnem tým, že my reálne robíme a pripravujeme naozaj tie projekty, aby sa lepšie našim Rómom žilo. Ale tak, ako som hovoril v televíznej relácii, že ani my s tými financiami, ktoré máme, nevyriešime rómsky problém. Ten, kto vám hovorí a chodí po osadách, však za chvíľu o nich budem rozprávať, a aj politikov, ktorí rozprávajú o tom, ako vedia rómsky problém riešiť, ja sa pýtam, kde boli 15 rokov minimálne dozadu. Ja som v pozícii rok a necelé 4 mesiace. A naozaj my môžeme dávať dokopy to, čo 3 roky sa nevedelo dať dokopy. Viete, to, že tú infraštruktúru, o ktorých všetci rozprávajú, o bývaní, vode, kanalizácii, cesty, chodníkov a tak ďalej, hovorím, to my reálne teraz budeme zazmluvňovať tieto samosprávy, respektíve obce, ale všetko nevyriešime. Ja, keď som sa pýtal napríklad televíznej relácii pána poslanca Šipuša, že aj o tej vysnívanej miliarde, o ktorej vám zase vysvetlím celý priebeh tej miliardy, či sa dá vyriešiť všetky problémy v osadách. No nevyrieši. Sám to potvrdil v tej televíznej relácii. Je taká otázka naozaj na všetkých. Pýtam sa vás, myslíte si, že jednou, chvála Bohu, aj keď je 1, aj 2 miliardy, myslíte si, že vyriešime všetky problémy v lokalitách? Ja chcem počuť áno alebo nie? Určite nie. Pán Šipuš. Ale však samozrejme, že nie. Tu máte jasný dôkaz, že aj on, aj pani Kusa povedal, že sa to nedá vyriešiť. Čiže tým, že keď chodívajú rôzne politici, to už jedno, ktorý bude chodiť pred voľbami, tak len vás zavádzajú. Ide mi skutočne o to, aby sa dostali naozaj do toho parlamentu a naozaj dostali to teplé miesto. Ale zaujímavé, všimli ste si po voľbách, nikto sa zase nezaujímal o tých Rómov. Ja sa pýtam, a teraz spomeniem Peťa Poláka, prečo tak nechodil on počas 15 rokov, keď niekde vyhorol nejaký dom v osade? On robí videá a rozpráva na túto vládu, že aká je neschopná, že sa idú ukradnúť milióny. Takéto tragické udalosti budú vlastne nasledovať za každým, ak slovenská vláda, ak teda samospráva nepristúpi zodpovedne v podstate k tomuto riešeniu, lebo nie je neadekvátne 21. storočiu, že deti nám žijú v takýchto neľudských podmienkach, ktorých teda by sa nemali žiť ani zvieratá. A vy si myslíte, že to je len problém môjho pôsobenia? Ja sa vás pýtam. Nie, ja som povedal na začiatku, keď si pamätáte, že za 33 rokov, odkedy je Slovenská republika, naprieč celým politickým spektrom boli Rómovia veľakrát len zneužívaní, veľakrát boli len využívaní na to, aby hlasovali v prospech politických strán. Ale pýtam sa, to je v prvom rade jeho hanba. On ukazuje svoj nechcem povedať neúspech, ale neschopnosť, že za tých 15 rokov ako splnomocnenec vlády, keď bol zvolený v roku 2015 a samozrejme zároveň bol aj poslancom Národnej rady, tak mohol touto témou podnúť. Hej? Ja vždy počujem, keď ho počujem, že on všetko zariadil. On nastavil procesy, on nastavil peniaze, on vybavil všetko. Furt len ja, jenom ja. Prisahám Bohu, pošlem mu pesničku od Olympiku, ja, jenom ja. Asi ju má rád, tak preto mu to, ale nikdy som nepočul, že ja a ľudia, ktorí sú na tomto úrade, tí sú dôležití, tí kvôli vám robia, či sú tu Rómovia alebo nerómovia, tí pripravujú všetky zámery a opatrenia na to, aby sa vám lepšie žilo. A to, že vás takto zavádzajú, myslím si, že väčšina Rómov není na hlavu padnutých. Videli sme, ako sa riešili voľby aj v roku 2020. Však povedzme si pravdu, Rómovia. Však keď neboli my Rómovia, tak ani premiér nie je Igor Matovič.
Oľano by nedostalo toľko percent, možno by bolo nejakou súčasťou nejakej vládnej koalície. Vďaka vám aj v roku 2023 tam hrozilo, že sa strana nedostane, keby neboli Rómovia. Však môže vám ďakovať tá politická strana, ruky, nohy boskávať, že ste ich dostali vôbec do parlamentu v roku 2023. 3 roky, keď boli vo vláde, vy ste pocítili, aj vtedy horeli v osadách, aj vtedy boli tragédie. Videli ste niekoho, že by utekali a robili video z týchto poslancov, ktorí chodívajú, konkrétne týchto Polákovcov? No nevideli ste. Ale teraz im je to vhodné, lebo potrebujú sa dostať zase k moci. A eventuálne aj do parlamentu. Chvala Bohu, tí Rómovia nie sú sprostí. A tí, čo si nevedia overiť informácie, chvala Bohu, ja tie informácie si viem overiť. Ale bohužiaľ tí ľudia, či to je jedno, či Róm alebo neróm, nevedia si, jasne, počuje sa veľká miliarda. Priatelia, a ďalší diel bude o tej fiktívnej miliarde, o ktorých rozprávajú títo pofiderní a treťotriední politici. Budú to veľmi zaujímavé správy a ja sa teším, ako budete reagovať. Nemám čo skrývať. A koniec koncov, však pokiaľ chcete, kľudne si to môžete overiť. Už o pár dní vám budem hovoriť o číslach.